Peta, poď. Poď, ale nie ty hneď za ňou však. Áno, poď. Agi, zaber. A ešte 10 ideš. Nevidíš, čo robíš s tými penglami? Čo? Tak. To je to, polož nohy na zem. Polož nohy na zem, to je. Polož nohy na zem. Dievčatá cvičili sme často. Ty sa musíš otočiť na